Štátnym sviatkom pripomíname príchod vierozvestov svätých Cyrila a Metoda na Veľký Morav. Dnešná slovieka na nám píše, že si pripomíname 1150. výročie ich príchodu. Podujatie sme dnes otvorili hymnou Slovenskej republiky, ktorú zaspieval vokálny zbor NTA. Dovolte mi, aby som vám prečítala znenie listu s odkazom solúcich drahov pre vás, spoluobčanov od spoločnosti Slovensko-helenského priateľstva Filia. Odkaz diela svätých Cyrila a Metoda je aj po 1150 rokoch aktuálny a inšpirujúci. Nové písmo, dnes známe ako Hlavlika, zostavil pre Slovákov konštantný filozof, ktorý neskôr prijal reholné meno Cyril. Svätý Cyril bol kodifikátorom prvého spisovného, literárneho a liturgického jazyka Slovákov, ktorého zákonom bola starostlivočná. Histórii národov je dielo bratov doslovne výnimočným, spájajúcim medzníkom. Nech odkaz vierozvestov je prostriedkom porozumenia medzi národmi aj v súčasnosti.